Úplne ťa chápem. Tiež mám občas pocit, že potrebujem byť sám a ďaleko od všetkého, od všetkých ľudí. Proste vypnúť a nemyslieť. Čo bude, ako to bude a prečo to je tak, ako to je. Myslím si, že občas stačí proste byť a nehať veci iba tak plynúť. Ďakujme Bohu za vietor, že odfúkne len to, čo má. Ďakujme za chládok tieňom, vďaka ním oddychujem rád. Ďakujem Bože